Čo by som ukázala, to je táto taška. Toto mám od babky, táto kabelka má 36 rokov a veľmi si ju vážim. A tak, aby som ju oživila, tak tu nosím tak, že si tam vždy pridám nejakú šatku. A veľmi sa mi to páči, je taká jedinečná podľa mňa. A nevyzerá tak, že by mala 36 rokov. A veľmi sa mi páči, ja cením si ju, že ju mám od babky. Ďalej, čo by som ešte ukázala, toto. Tiež preto, lebo toto mám tiež od babky. Nie až taká stará, ale je dosť stará tiež a páči sa mi. Teraz sa to úplne nosí, sa to vracia, tak ja furt hľadám u babky, že čo si môžem od nej vypýtať.